Hasičský šport on air. Podcast o hasičskom športe mimo trate. S Erikou a Barčou. Ahojte, tu som zase ja Barča. Čaute, tu som zase Erika. Dnes si vypočujete náš druhý podcast, ku ktorému sme sa trošku dostali po dlhej dobe, pretože sme mali dosť málo času alebo veľa povinností a aj pár ľudí sa tak stránilo. Čiže dnes sme si našli konečne tú správnu osobu, ktorú sme vám chceli predstaviť z nášho SSHL podsvetia. A máme tu teda najviac milovanú a nenávidenú osobu, a ktorá si teraz pred nami dala 3 lyžice cukru do kavy. Čiže možno, že dostane aj cukrovku medzi týmto nahrávaním. Ale teda najprv vám ho predstavíme trošičku my a potom sa vám predstaví on sám. No a celkom je to vtipné, pretože najprv, keď sme s Barčou išli nahrávať, tak sme si povedali, že ako to všetko bude prebiehať, ešte sme si otázky riešili a vlastne ono to prišlo úplne samo, že sme sa s Lukášom stretli v autobuse a potom sme sa stretli aj spolu v Žiline a nakoniec to začalo v Lidli, kedy ja som nasadla Barču do auta a začali sme si riešiť otázky a Lukáš tam strávil 100 dní a 100 nocí, akým vycúval a kým našiel exit a potom sme sa tu stretli konečne na Radovske, tak som rada, že to tak vyšlo a tak vám tu môžeme teraz predstaviť Lukáša Holtana. Čaute, čaute. No, takže na začiatok samozrejme sa nám predstav, odkiaľ si, čo si, tvoje hasičské začiatky samozrejme, kde si behal, koľko beháš, kde beháš teraz a podobne. Takže ešte raz čaute, takže kto by ma náhodou nepoznal, takže som Lukáš Holtan, momentálne plne pracovne zaťažený v BHZ Rudinka. Nejaký ten ročík už behám, že vraj celkom dosť, niektorí tvrdia, že už by som mohol aj skončiť. No tak koľko to je? No, tak momentálne idem 11. sezónu behať. Začiatky boli také, že ako každý mladý, pomaly skúšal kade čo. Niekto chcel byť futbalista, niekto hasič, niekto kade tade behal. Mňa to tak nejako ku tým hasičom nelákalo. V dedine boli, keďže ja som vlastne zo Škerdy. A u nás bol taký hasičský zbor, že viac pre radosť a pre také odreagovanie, rekreáciu a večerné posedenie pri pivku alebo pri niečom prečom. No ale veľa ľudí ťa pozná hlavne za Rudinku. Áno, áno. Ja vlastne, keďže u nás bolo také niečo, že dosť málo ľudí bolo, keďže sme malá dedinka, takže ma nakoniec presvedčili, prehovorili, tak som teda vyskúšal, takže idem behať ku chalanom a keďže nemal kto behať na prúde, takže idem teda na prúd. Lebo máš také dlhé nohy, že? No, tak, také čosi. Dlhá lama. A keďže od nás košikár behal momentálne vtedy aj za Rudinku košík, tak sme tak chodili s Rudinkou spolu, že Rudinka tedy behala ligu a že sa to tak zoznamoval, že čo to je liga, kde to je, ako to je. A po roku, keďže Rudinka potom menila nejako tým, starí páni už v odzovkách odišli preč a zbierali nových ľudí, takže sa ma tak opýtali, že či by som nezakotvil u nich, keďže vlastne to je susedná dedina od nás a už som tam 10 rokov a fajn. Už si veľká z Rudinky. Také niečo. Samozrejme, veľa ľudí ťa pozná ako športovca, ktorý behá v ušliakých tímoch, nielen za Rudinku. Ale... Si taká hasičská štetka? Nie. Áno, tak sa to nazýva v našom kraji. Hasičská štetka. Takže nám ale povedz, ako si sa dostala aj do SSHL Rady Ligy, alebo teda neviem, ak sa to tam tak u vás nazýva. Lebo aj tam máš všelijaké kauzy, ktoré určite spomenieme, ale najprv aj to by si mohol spomenúť, že ako si sa tam dostal. No, takže vlastne keďže už behám 10 rokov SSHL, takže už sa vlastne obmenilo tých tímov a tých ľudí v lige strašne veľa, aj tímov, ktoré vlastne už dávno nebehajú. Ale keďže ja som stále tu ostal, tak som poznal toho, ten poznal toho, ako si sme sa aj na súťažok poznávali a keďže niekto tvrdí, že som nejaký taký ukecaný, čo ja vôbec netvrdím, som úplne tichučká osoba. Nie, ja však už ideš 3 minúty sám. A pôjdeš ďalších 5 určite. To vôbec nie je pravda. Tak, že vraj svojou ukecanosťou som sa dostal do Rady Ligy, lebo raz bol nejaký snem, kde zase som sa nejakou náhodou dostal, sám neviem prečo, neviem ako. A akurát sa vyberá nejaký člen, akurát za Dolné Kysuce,
tak Dosika tam zrazu navrhol moje meno a zrazu celá sála povedala, že jasné. Tak. Všetci jasali. Všetci zahlasovali, že Lukáš je ten správny človek. No, polovička dní už potom pochopila, že asi to nebude som také jednoduché. A nedám si skákať po hlave, alebo to, čo niektorí chcú riešiť, tak si ja proste nie. Proste jeden veľký Kysučan. Správne. Hasičský šport on air. Tak možno niečo také z tvojich osobných úspechov. No, tak čo sa týka zostreku, tak som si ho náhodou vytvoril minulý rok, takže asi ešte nepatrím až tak úplne do starého železa, ako si niektorí myslia. Bolo to hliníku nad váhom na jednom z kôl SSHL. A za koho to bolo? A výnimočne za rodinku. Ty kokos, tak toto sme mi netipovali. My sme si práve mysleli, že to bude úplne iný tým. Ale to by sme museli ozrejmiť, že prečo? Lebo všetci vedia, že v Rudinke je čierna diera pre Lukáša. Tam to ako si nepadá a za iné týmy to padá. Takže len preto. No, je za to ostro kritizovaný, ale on to chudák zvládne. No, no ale ten čas si nám nepovedal. Čas bol 13.294. Mm-hmm. No a všetci, kto by to si to chceli pozrieť, si to pozrite určite na YouTube a aj naše pravidla. Lebo to by bolo na dlho. Tak, presne tak. Jedna z tých vecí, za ktorú ma majú všetci veľmi radi a niektorí strašne nenavidia. Aj k tomu sa ešte dostaneme. Ale som rada, že veľmi predbieháš a že vidíš, o čo nám ide v tomto podcaste. Ale späť k tomu, čo sme rozobrali, áno, je pravda o mne, že dlhé roky sa mi darilo vždy, keď som za niekoho iného bežal, podať nadľudský výkon, až neuveriteľné časy dávať. A keď som mal bežať za rodinku a v tom pravom presnom momente sa stalo to, čo sa stalo, že vždy to nejako nevyšlo. Čo sa týka najväčších úspechov asi, tak najviac si asi cením 5. miesta na super pohároch, jednom z Rudinkov a jednou z, myslím si, že pre vás veľmi známym tímom, DHZ Bystrica. No, naši chlapci. Pozdravujeme. S nimi som zažil fakt 2014 jednu z asi najlepších sezón mojich, čo sa týka aj úspechov, aj partie, aj proste darilo sa nám, dokázali sme aj ako outsider zo SSHL postupy na super pohár a tam vytrieť všetkým kocúra v rozovkách. Počúvate podcast Hasičský šport on air. Nejakú tvoju vtipnú príhodu zo súťaže, kľudne to môže byť niečo aj neslušné, tak v rámci... Aby sa to dal tak povedať slušne, hej, samozrejme, určite to počúvajú maloletí diváci, takže to dúfam. Ale veď Robo povedal, že môžeme aj nadávať. Tak ja? Kľudne. Ja mám iba samé slušné príhody. Dobre, tak že? Povedz takú tú naj, takú tú topovicu, ktorú máš zapamätanú v hlave a ktorú budeš rozprávať raz deťom. Jedno, čo si pamätám na takú pamätnú akciu, bolo dvojkolo na Liptove, čo už si dosť veľa momentálnych súťažiacich v SSHL nepamätá. Ja si pamätám. Si pamätáš? Liptovská teplá a Likavka. My sme tam len raz v živote za celú ligu, čo tam boli dvojkolá, prespali a stalo to za to. Uh-huh. A bolo to také trošku nečakané. Boli sme takí, že vysmiatí. A tak ti poviem, začala liga o 11. alebo o 12. na druhý deň a my sme o 12. sa len balili z Liptovskej teplé, ešte sme na Likavku, takže bolo také nešenky. A nespali ste? Podaktori. Teda myslím, ako že ste nespali do rána, tak to myslím. Jasné, samozrejme, však je počestnosti. Áno, áno. Uh-huh. Akože je pravda, že tieto dvojkolá boli na SSL úplne super a myslím si, že ako aj ty si povedal, veľa ľudí tých už starších si to pamätá a bolo to také osvieženie, lebo veľa tímov tam prespalo, lebo to bolo na Liptove, spravilo sa taký výlet. Je to škoda, že toto nepokračuje. Určite by sa to aj tým novodobým, ako napríklad Barča, páčilo. Ja by som si také užila. A na utužovanie z čoho to bolo fakt ideálne. Teď sme boli jedna veľká SSHL rodina, kde nikto nikomu nikdy nezavidel, nikto proti nikomu nešiel a veľmi veľa ľudí mi potvrdí, že to bolo asi najlepšie v dobe celej SSHL, čo sa týka týchto vzťahov a kvázi fakt, že každý sa tešil, že konečne ideme na súťaž, pokecáme, zabavíme sa, pogrilujeme. No tak vlastne, keď už sme takto načali tie vzťahy zo SSHL, tak čo tie naše spomínané kauzy? To ideme rozoberať? Nie, stačí, keď povieš názov, myslím, že všetci si to dorozoberajú doma sami. Tak nám povedz, čo tie kauzy, povedz, ako to v skutočnosti bolo, čo tie štartovné poradia, ako to tam bolo začarované s tou dvojkou. No, tak keby som mal tak jemne naznačiť niečo, na začiatok poviem, aby to konečne celá SSHL a celé Slovensko, keďže vás bude počúvať celý svet,
počul. Ja ako člen SSHL som vždy prihľadal na všetky ligové družstva úplne rovnako. Pre všetkých, ktorým sa to už vysvetloval x krát, tak môžem zopakovať, nikdy v živote nič nelegálne, o čom by som ja vedel v SSHL a hlavne ohľadom mojej osoby, sa nedialo. Čo sa týka štartového poradia, napríklad pozície číslo 2, konzultoval som to s kolegom, konzultovali sme to s predsedom ligy, aj s dokonca tým, čo mal vymyslieť túto aplikáciu na zarezervovanie štartovného. Nedá sa to vplyvniť. Je to čisto na tom, ako človek vie rýchlo na svojom telefóne alebo na svojom tablete, počítači zaregistrovať svoj tím. Takže žiadne porušenie pravidel v tomto smere neprišlo. Vysvetloval som to x krát, niektorí to nepochopili doteraz, bohužiaľ. Celé Slovensko, teda hasičské Slovensko hlavne samozrejme, vedelo, aká kauza sa deje ohľadom SSHL a som rada, že si to tu objasnil. Možno tým niektorým ľuďom teraz otvoríš oči. Áno. Ako aj člen Rady Ligy, aj ostatní, čo sme v Rade Ligy, sa snažíme SSHL dostať do popredia opäť a snažíme sa z Ligy spraviť jednu z takých váženejších na Slovensku, keďže beha dosť veľa tímov u nás a sme v pôsobnosti viac menej celého severného Slovenska. Samozrejme, určite existujú aj lepšie ligy, to sa nebudeme tváriť, že nie, lebo je to, proste je to tak. Ale zase sú ľudia, ktorí si uznávajú nejaké tie svoje pravidlá a chcú tak behať a pre nich je SSHL dobrá, niekto si zase potrpí na tvrdý štart a je pre nich preto iná liga dobrá, ale to je proste o tom. Tak presne no. Tak, že snažíme sa každým rokom fakt trošku tú ligu iným smerom dať, aj pravidla, aj všetko prispôsobiť už tak, aby tam už čo najmenej priekov bolo, aby už sa dokázali týmy, vravím, 5 rokov dozadu, 6 rokov, 10 rokov, keď som začínal, sme sa stretli, zasúťažili sme si, zagratuloval som víťazovi a išli sme domov s dobrým pocitom, že sme strávili príjemný víkend. Teraz handrikujeme sa, hádame sa a aký to má zmysel? No ale akože k tomu aj všeobecne ľudia, aby si nemysleli, že tu teraz ideme iba ohovárať nemenované týmy. Hej, hovoríme tu iba názory z väčšej strany SSHL na určité veci a proste, aby ste si to nebrali všetci zase k srdcu, aby nebola zase ďalšia kauza. Lebo ak bude ešte kauza SSHL, Barbora a Erika a ich podcasty, tak ja už fakt neviem. Tak v prvom rade niektorí ľudia neradi počujú pravdu a nerado sa im tá pravda príjma, ale v každom športe je niečo, to je určite, to vieme všetci, ale aj na medzinárodných súťažiach sú nejaké pravidlá a takisto sme na nich my pohorili v Rusku, nehanbíme sa to s Barčou si priznať. Mali sme napríklad 5 minút na prípravu, nestihli sme to a proste beháme už x rokov ten šport a proste sa to stalo, ale sú to raz pravidlá, tak sme boli vyhodení, aj keď tam bol slovenský rozhodca, boli sme vyhodení. A keď má niekto kratšiu hadicu, tak má kratšiu hadicu, je to šport, je to v pravidlách, bohužiaľ, ale toto, že sa na teba uražali, no... Ešte som sa chcela spýtať k tej lige, keďže... Viac menej sme ťa pozvali kvôli tomu, že si hlavne zasvetený SSHL, ale aj samozrejme ako športovec. Povedal si, že sa snažíš momentálne s radou ligy dať tú ligu nejak do popredia opäť. Prečo opäť? Kde sa stala chyba? Alebo kde bol problém, že sme sa dostali do úzadia? Alebo v čom to vidíš ty? Možno tvoj pohľad? Alebo ako, no ako si to povedíš? Ty teraz samé múdre otázky, ja furt nič. Nevadí, ešte si mladá. Počúvate podcast Hasičský šport on air. No, takže ja to skôr vidím z toho pohľadu, vlastne keď liga vznikala nejakom 2006, keď ju Roman Huliak s pár ľuďmi zakladali. Bolo to, neviem, či vôbec prvá, alebo jedna z prvých lig na Slovensku. Presne pamätám, to som nebehala. Bolo to o tom, že niekto opäť chcel niečo urobiť pre seba, pre ľudí, pre okolie, že proste nič také neexistovalo na Slovensku. Nejako, že teraz máš 350 lig na Slovensku a už nevieš, čo máš behať. Tak dobrá, 10 liga, už nie je, či je to liga, či to je nejaká len komédia alebo niečo podobné, bez uražky, hej, teraz. Takže ono to bolo o tom, že pospájať týmy sa riešilo, že vlastne kto tam bude behať, ako tam budú behať, fakt behala, srdce behali od nejakého Trenčína až celý Liptov, neviem, či no, Kysuce ako boli vždy také silné na Horné, keď ešte behali skoro všetky týmy tam, teraz už je to také pobiednejšie na Kysuciach. A mal taký šmerc. No len no, zasa to bolo o tom, že presne
vytratil sa ten duch športu a ľudia začali riešiť veci, ako čo komu poškodiť, čo ako uškodiť. Tak už hneď po pár rokoch fungovania ligy boli prvé škriepky, prvé odlučovania a liga sa začala pomaly trieštiť a rozpadávať. No a potom vlastne, ako roky plynuli, tak sa aj ľudia prestredali, týmy sa prestredali, bolo ako terče. Ako sme spomínali, už vlastne Liptov, dvojkolo neexistuje, tam už nikto nebehá. A posledné 3-4 roky, nechcem povedať, že to je môj zásluhou, ale aj sa snažíme... Niečo tu smrdí. Ja v spolupráci s ostatnými, aj s celou SSHL komunitou, sa snažíme proste tých 4-5 rokov ísť takou cestou, čo najjednoduchšie pravidlá. Máme jednotnú časomieru, na ktorú nadáva polovica tímov, jednotné terče, jednotné, veľmi veľa vecí už sme kúpili z ligových peňazí, oblúky, všelijaké prkotinky, aby tá súťaž vyzerala. No ale treba povedať, že oni si to odhlasovali, nie? Tú jednotnú časomieru. Áno, ale same viete, ako to býva na posledných snemoch, že už aj do toho sa šprtá, že také terče, taká časomiera, hen také, ale verím, tá časomiera je jednotná aj kvôli tomu, aby sa nestalo to, čo napríklad na iných ligách, že každý má inú časomieru, tam sa behá pevný štart, tam sa behá fotobunka a terče tam idú, neidú. Viem, že nie je to ideálne u nás napríklad v Češ, možno, že by 90% tímov chcelo behať na ten pevný štart, lebo ja som stále zastancom toho. Lebo sa začínalo na pevný. Áno, začínalo sa na pevný štart a pevný štart bol jedným z tých, prečo sa začala SSHL škriepiť, takisto, lebo proste tam ten videl toho, že vybehol o 5 cm skôr ako ten ďalší a už zasa boli hádky. No. U nás sa spravil ten kompromis taký, že proste sa behá z pevného štartu, ale časom je rozopína fotobunka. Keď niekto vybehne, sám si pokazí čas. Keby boli... Áno, Barča. No, Barča je na to špecialista. Ja dvakrát som vybehla minulý rok. Dobre, bolo to, mohlo to byť tvoja 14-9, áno, chápem. Ja viem, že ťa to veľmi sere. Ale nebola to len moja chyba. Tam bolo veľa iných faktorov. Napríklad, nebudem sa verejne stážovať na to, že sa mi nezdalo moc pekné štartovanie od pána H. A tak, no ale... Aby som bola teda ja trošku múdra, tak prečo, povedz mi tvoj názor, prečo si myslíš, že SSHL a SMHL sa porovnávajú, teda hlavne to, že SSHL je akože horšia liga od SMHL, keď napríklad my máme teda jednotné terče, jednotné štartovanie a veľa jednotných vecí, napríklad SMHL má raz pevný, raz fotobunku, raz také terče, raz také, že prečo proste si myslíš, že ľudia hovoria, že SSHL je horšia liga ako SMHL, pritom... Je to teda také zvláštne s tým štartovaním napríklad? No, môj názor je, že možno historicky posledné roky aj tým, že vlastne SMHL beha viacej tímov, sú tam samozrejme lepšie časy, to musí každý uznať, keď si pozrie výsledky našej alebo SMHL ligy. A je to také, že fakt, keď je SMHL kolo, tak niekto je v hociakej s prepáčením diere, tak sa tam príde 40 tímov z celého Slovenska. SSHL je také, že ten kredit kediska stratila, ale viem, že teraz sa snažíme všetkými týmito krokmi ho trochu zasa dostať dopredu, ale preto sa mi úplne nepáči, keď niektoré týmy zo SSHL dokážu kýdať na našu ligu a majú internetové diskusie, už sme mali... A behajú ju určite 5 rokov. A behajú ju x rokov a x rokov behať budú a proste nie, že by, keď aj niekto ide proste niekde do sveta, ideš hocičo všelijako, však aj kvôli tomu sa robili SSHL trička, dresy, že niektoré týmy behajú, keď idú na nejakú súťaž, aj tých dresoch, že vidno, že sa nechám viac za to, že to je SSHL. Ja by som v tom behala, keby to nie tak 3XL, no. Ak, musíš podrať trošku. Nie, už nechcem narasť. Ale čo sa týka, vravím, že ja som bol prvý za to, aby bola jednota časomiera, jednota terče, lebo vravím, že SSHL OK, ale SMHL, v tomto sa mi fakt nepáči, že každý má svoju časomieru, svoje terče, svoje všelijaké podmienky a vravím, že my sa snažíme ísť takým jednotným štýlom, aby sme sa zasa trochu odlišili od iných. A vravím, že už aj ten počet účastníkov, pred minulý rok sme mali dokonca najvyšší počet účastníkov ligy celkom na Slovensku, dokonca aj SMHL malo menej účastníkov ako my. Tento rok sme mali o pár dústiev menej, posledný rok, tento rok, keďže moc nebude, tak asi nič. Takže si myslím, že tá SSHL nie je zlá, len stále si niektoré duše na Slovensku potrebujú tak nejako dať do povedomia, že sme nejako menej cena. Aj keď si myslím, že nemôže to tak človek povedať, lebo to není o tom, že lepšia, horšia. Proste beháš tam, kde chceš behať, kde sa ti páči, alebo kde sú... Niektorí mi povedia, že to je medzi ľudskými vzťahmi, že idú radšej behať napríklad
kopu dústev mi povedal, že ide radšej behať SSHL, lebo SMHL sú úplne, tí vzťahy úplne mimo. To už som počula aj ja. No, my sme ale si to preto, aj zažili. No. Napríklad, ale to hovorím, že preto nechcem, aby sme si SSHL my kazili nejako takto. Ešte aj to posledné, čo máme, to sú tie vzťahy, tie kamarátstva, lebo však si zober, koľko sme my traja oficiálne, alebo iní z Bystrice, z Rudinky, strávili časom mimo súťaže. To sú hodiny, party, akcie, plánované, neplánované. A o čom to má byť? Pravím, že človek na tom nezarába, takže... Už sa vytráca, že to je o športe, je to viac menej o niečom inom, že si ľudia musia niečo dokazovať, zavidieť si a tak. Je to smutné, ale bohužiaľ je to tak, ale myslím si, že to je aj v každom inom športe, že takéto niečo sa stane. Ale ďakujeme ti za tento názor. Asi budeš možno nenávidený znova, opäť raz, ale ďakujeme ti za to, že si to povedal na rovinu a že si tu nejak si nedal servítku pred ústa. Povedal si tak, ako to je, ako si to myslíš a sme ti za to vďačné. Ďakujem, je to môj názor. Aj keď som členom rady SSHL, ja som nikdy nemal problém hocikomu hocičo povedať, aj je to môj názor. Zasa niekto nebere, že to je názor nejakej rady našej, alebo za SSHL, že neviem, čo tu rieši. Je to môj súkromný názor a ja si za tým stojím. No a tak keď sme už pri tých medziľudských vzťahoch, hlavne pri tých našich vzťahoch, tak tam povedz, jak asi toto začalo. Či si spamätáš vôbec na tieto naše začiatky? Dobrá otázka, som začal sa tiež spýtať, ako to začalo. Ja si pamätám, že ja som teda nebehala v Bystrici od začiatku, Barča behala. Prišla už do Bystrice, to bol jej základný tým. Nie, Radoska bol môj základný tým. Ja by som niekomu ešte ukrivdila. No tak z Radosky prišla do Bystrice a ja som behala za Malobyču, samozrejme to musím spomenúť, aj za Malobyču a Bytču a samozrejme teraz za Bystricu. A takže ja som šla do Bystrice a tam som vlastne začala s Barčou. A Barča je moja krvná skupina, ona chce makať na sebe. Samozrejme aj ostatné baby, bože, aby si niekto nemyslel, že nie. Všetky. Len proste sme ako 20-ky, aby to proste každý. Áno. Ja neviem, ja si nepamätám, jak som ťa, Lukáš, vôbec poznala. Ja proste si len pamätám, že zrazu nejaký vysoký ujo so mnou zdieľal, neviem, moje súťaže a chodili sme zrazu spolu von ako partia a tak. A zrazu si sa ocitol u mňa o 6 ráno a pil si u mňa kávu. Neviem, ako sa to stalo, proste si tu proste bol. A ty si ako taká vegeta a proste ty si fakt, že všade. A nečakáš a stretneš sa s ním proste hocikde. Ako je dneska v autobuse? On je proste, ty platíš a on je tam. Ty nastupuješ na autobus, on je tam. Ty sedíš ráno zaspatý pri kave, on je tam. Asi je to tým, že Lukáš, ty si všade so všetkými, všetko riešiš, všetko vieš. Ale vidíte, takíto ľudia, takíto dobrí ľudia, čo sa so všetkými chcú kamarátiť, sú aj tak najviac nenávidení. Ale keď sme pri tých vzťahoch, tak môžeme spomenúť aj to, že všetci vedeli, ktorí behali v SSHL minulý rok, nie 2 roky dozadu, o vašej dovolenke v Tunisku. Áno. Vieme, s kým si tam bol. Nebola to čo tu... si tam robil a ako si to robil. Ako? Žiadne záznamy, toto podotýkam. To nebola vlastne tuniská dovolenka, ale to bola bystrická dovolenka v Tunisku. S Holtanom, ktorý sa tam ocitol a nikto ako. Vlastne áno, ty si bol jediný, ktorý si nebol v Bystrici. Takto, aby sme to uzrejmili. Počuli sme také informácie z tajných zdrojov našich, čo nás naučil Robo, že musíme proste niekedy aj také tie veci z podsvetia vyťahovať. No som zvedavý, čo ste vytáhli, lebo nič nie je také, čo by sa dalo nevyťahnuť. Musíme ísť aj cez mŕtvoly. No, tak sa chceme spýtať, že kde je problém, Lukáš? Máš problém s pánkom? Lexaurin nezabera, alebo... Čo sa prečo? Myslím si, že aj jedna, aj druhá, nechcem povedať, v ktorom nemenovanom dome, ktorom sa práve nachádzame, sa ano. Už párkrát také niečo stalo, že ja som typ človeka, ktorý je veľmi tichý, nikto mi to neverí, ale nevadí dobre. A po druhé, som typ človeka, ktorý keď je vonku, na dovolenke, na party, počíta s tým, že spať sa nejde. A keď tvoji dovolenkujúci partiáci, alebo partioví experti na chate, alebo na nečakanej bytovej party, som im vysvetľoval, že o polnoci sa nechodí spať. A oni to nepochopili. No, takže ja za to nemôžem. Lukáš, menil si sa na sobu v Tunisku? Akože dávali ti tam niečo do pitia, aby si sa premenial na iné zviera? Okrem ale... 2 lyžic polievkových cukru do kaviny? Ako by mi teda jedno tričko povedalo, tak mám dobré srdce, len tá huba. Takže Lukáš, tiež sa hodíš na toto, ako aj my ostatní tu.
Počúvate podcast Hasičský šport on air. A máš nejaké plány do budúcna? Alebo niečo plánuješ, čo nikto nevie? Alebo plánuješ skončiť, zavesiť tretria na klinec? Tak, ak to môžem povedať, už to 2 roky odkladám. A ja, to je pravda. Takže, ale ja tak vravím, že ešte pokiaľ Rudinka bude Rudinkou a budú ma chcieť a budeme to tam nejako ešte kvázi lepiť, lebo však všetci vedia v srdce, že Rudinka so 7 ľuďmi to je niečo, čo sa asi nevidelo už dlho. Takže... Iluminati. Takže, vravím, pokiaľ takto, stále ma to baví, keby ma to nebavilo, tak to nerobím. Takisto snažím sa byť aktívny trošku v rade ligy našej SSHL, takže tam pokiaľ tiež ma nikto od ťa nevykopne. Podľa mňa, keby ťa vykopli, teba vyhodia. Ty ideš dverami a vrátiš sa oknom, čiže to je úplne jedno. Takže aj tam sa asi budeme ešte trochu realizovať. No a uvidím, no, vravím, že človek mieni, život mení, takže čo bude o pol roka, rok, to nikto nevie. No ale zatiaľ mám plány spojené s hasičmi, s vami, party, desk. Komédia. No. Koládačky. Áno. Mm-hmm. Krstiny. Všetko dokopy. Koho ideme krstiť? Ešte nikoho, ale to tak v budúcnosti. Za chvíľu, aha, za chvíľu. Lukáš, chceš nám niečo povedať? Ešte k tomuto? O ničom neviem. No tak každopádne sme radi, Lukáš, že si sa nechal na toto nahovoriť, keďže iní nemali čas a ty si ho vždy nájdeš. Ty si proste tá vegeta, ktorá si to vždy nájde a vždy môže. Proste, ja keby som mu zavolala aj o 1 ráno, tak on tu príde a nahrá to tu s nami. Takže sme radi, že si prišiel a že si sa dal na toto ešte raz nahovoriť. Sme radi za tvoju úprimnosť. A... Môžem byť aj ja už za niečo rada? Ja ti dám priestor. Chcela som povedať svoju myšlienku, ale... Nechaj dohovoriť ešte ma pár sekúnd. Ale teda všetko. Môžeš pokračovať. Nie, iba kvôli tomu, že si bola stále rada a radšej a radšej a radšej a ja už neviem, za čo mám byť rada. Takže ja som zase rada, odba, že si tu a že si rád, že si tu a že som ja rada, že sme tu radi. Tak som aj rád, že si ma tu zavolali a že som mohol povedať svoje myšlienky, ktoré sú moje myšlienky, nikoho iného nezastupujem. Máš ešte nejaké myšlienky, ktoré chceš povedať športovcom, priaznivcom, nie len SSHL, ale všetkým? Robte to, čo vás baví, dávajte do toho všetko a majme sa radi a je to preto, lebo chceme to robiť, lebo nás to baví, je to pre zábavu, nerobíme to pre peniaze, nehadajte sa. Takže myslím si, že to bola super bodka. Mm-hmm. Ja teda už nebudem môcť rozprávať, pretože moja spolupartnerka už nebude so mnou chcieť nahrávať tento podcast, takže ja sa lúčim už teraz dopredu. Som rada, že ste to počúvali a opäť som rada. Nie, ale dovidenia to, na ďalšom podcaste. To ja idem čo si povedať, alebo sa opýtať a Erika už má otvorené ústa a už ja nemám proste priestor, ale ja mám aspoň priestor v mojich poznámkach. Ja som tá slušná a ty si tá. Ale prečo? Prečo? Dobre, ja už chcem, aby ma ľudia videli, je trošku milšie. Dobre, takže ďakujeme vám, teraz sa ja poďakujem, že ste nás teda počúvali, že ste to vydržali zase opäť a dúfame teda, že sa čoskoro stretneme pri nejakom ďalšom podcaste. Hasičský šport on air. Podcast o hasičskom športe mimo trate. S Erikou a Barčou.